Každý rok je venovaný konkrétnej téme spojenej s vodou. Táto ročná je Príroda pre vodu. A tá upozorňuje, ako môžeme využiť možnosti, ktoré ponúka príroda na riešenie problémov týkajúcich sa vody v 21. storočí. Dobrý večer. O prevažne slnečné počasie sa dnes postaral pás vyššieho tlaku vzduchu, ktorý sa ťaha od západu až na východ, no a zajtra budeme našťastie ešte stále pod jeho vplyvom. Iba na krajnom západe sa môže oblačnosť o niečo zväčšiť, a to z rozpadávajúceho sa frontu nad Českom. Zrážky sa ale u nás nepredpokladajú. Teplota pôjde opäť o nejaký stupeň hore. Zajtra sa naša krajina dostane do teplotného pásma od 5 do 10 stupňov. Na pocit nám však môže byť chladnejšie, pretože vietor má fúkať od severu rýchlosťou do 30, v nárazoch do 55 km za hodinu. Pozor si preto dajte najmä na otvorených úsekoch ciest a nepodceňujte ani silné nočné mrazy, ktoré budú aj túto noc pretrvávať a preto sa môžu cez miestami šmíkať. Pred nami je jasná až polojasná noc, ojedinele môže byť na krajnom západe viac oblačnosti a nad ranom sa bude v údoliach tvoriť aj nízka oblačnosť. Pri slabom vetre poklesne teplota na mínus 4 až mínus 8, v dolinách a kotlinách má byť okolo mínus 12 stupňov. Odborníci na počasie si zajtra pri príležitosti Svetového meteorologického dňa vybavili naozaj ukážkové počasie. Trochu ho síce bude rušiť nepríjemný silný až prudký nárazový severák, ale inak by sa nikto nemal stiažovať. Pomaly sa začne konečne oteplovať a zajtra by už malo byť na západnom Slovensku od 8 do 11 stupňov. Obloha bude prevažne jasná v západných okresoch so zväčšenou oblačnosťou. Bude tu však veterno. Aj na strednom Slovensku bude jasno, prípadne iba malá oblačnosť. Zrážky sa nepredpokladajú a oteplí sa tu na 4 až 9 stupňov. No a na východe našej krajiny sa zajtra zobudíte tiež do zväčša slnečného dňa, iba kde tu sa môže oblačnosť o niečo zväčšiť. Konečne sa oteplí aj na východe, a to na 4 až 8 stupňov. Zafúka to o niečo silnejší severný vietor, podobne ako na západe. Na horách síce sneh nepribudol, ale naďalej tam trvá mierne lavínové nebezpečenstvo. Zajtra bude na horách pokračovať ideálne, jasné až polojasné počasie, ako stvorené na jarnú lyžovačku. V nadmorskej výške 1500 metrov sa takisto mierne oteplí, a to na mínus 4 stupne. Malá oblačnosť bude na horách prevládať aj v sobotu. Biopredpoveď zostáva zajtra na dvojke, čo je slabá až mierna záťaž. Pred nami je konečne pekný, prevažne slnečný jarný víkend. Iba kde tu sa môže oblačnosť trochu zväčšiť? Využite ho, lebo teplota sa bude pohybovať od 4 do 11 stupňov. V pondelok už pribudne oblačnosť, ktorej slabo zaprší. Vo vysokých polohách dokonca aj zasneží. Teplota 5 až 11 stupňov. V útorok má byť pre zmenu oblačno až zamračené. Miestami bude pršať. Na horách to budú zrážky zmiešané alebo snehové. No a teplota vystúpi na 4 až 10 stupňov. Ako som už spomínala, zajtra bude lyžovačka na jednotku, tak poďme na svahy. Na Čertovici je až 110 cm snehu a vo vyšnej boci napríklad okolo 50 cm. Na Facebooku ste sa dnes tešili zo slnka aj napriek nízkym teplotám. Lenka vstávala v babíne do slnečného rána pri mínus 14 stupňoch. V Piešťanoch už máte jarnú výzdobu. Dnes tam bolo takisto krásne, ale teplomer ukazoval skromné mínus 4 stupne. No a naši šibačku ste už pripravení aj v Novej Bani. Snáď sa do nej roztopia aj všetky ľady na potokoch, aby sa mohli kúpači poriadne realizovať. Pekný večer a dovidenia opäť zajtra.